Na čo sa zameriava projekt Sadovor, ktorý ste založili? Tak projekt Sadovor sa zameriava na záchranu a zachovávanie starých a krajových odrôd ovocných stromov, hlavne jabloní a hrušiek, ktoré sa snažíme zachovávať spolu so základnými a strednými školami po celom Slovensku. A to tým, že ich vysadíme na tieto školské areály, ktoré budú slúžiť ako také genofondové plochy a zároveň ako plochy aj pre výučbu, pretože veríme, že časom v tých sadoch bude prebiehať výučba nielen ovocinárstva alebo nejakých biologických predmetov, ale aj bežných školských predmetov. A teda máme záujem vzdelávať žiakov a učiteľov v téme ovocinárstva, téme ovocného stromu v krajine a jeho funkcii a prečo sú vlastne ovocné stromy a staré odrody dôležité. Z rôznych hľadísk a robíme vlastne k tomu rôzne aktivity, či už ovocinársku exkurziu, kurz alebo vlastne tie samotné výsadby. Ako vznikol program Sadovo? Je to z nejakého vášho presvedčenia? Tak bolo to skôr vyústenie takých našich dlhodobejších aktivít v téme ovocinárstva. Keďže starým a krajovým odrodám sa ja osobne venujem už asi nejakých 5 rokov. A najskôr to bolo v akademickej sfére, kde som vlastne robila diplomovú a dizertačnú prácu na túto tému a potom ma to čoraz viac lákalo robiť veci pre prax a pracovať hlavne s verejnosťou a vlastne školy sú len takým ďalším tým stupienkom. Aké sú očakávania od tohto projektu? Tak ja hlavne verím, že nadchneme žiakov a učiteľov k tomu, aby odrody pestovali, aby ich chutnali, aby ich objavovali v krajine, pretože tou osobnou skúsenosťou asi najviac vieme zapomôcť k tomu, aby si ich vážili a vedeli ohodnotiť. A hlavne, aby sme zachovávali ovocné stromy, ktoré sú podľa mňa takým dôležitým prvkom v krajine. Mne osobne sa teda určite viac páči školský areál plný ovocných stromov, než ako by tam mali byť vysadené len nejaké okrasné dreviny. Aká je udržateľnosť tohto projektu a čo by ste asi tak plánovali do budúcnosti? Tak my veríme, že týmto ročníkom to nekončí, ale že budeme pokračovať aj ďalšími a máme v pláne pribrať vlastne ďalšie školy do projektu, ktorými budeme robiť teda podobné aktivity, ale chceme aj pokračovať so školami pilotnými, ktoré boli zapojené do projektu v minulosti a teda podporovať ich nejako metodicky, ale aj rôznymi aktivitami. Boli by sme radi, keby sady, ktoré vzniknú, tak slúžili nielen pre produkciu ovocia, ale aj na ochranu biodiverzity a tak chceme, aby si v budúcnosti školy na tieto sady osadzali rôzne prvky podporujúce biodiverzitu v sade, či už pôjde o výsadbu nejakých kvetnatých lúk, o osadzanie včelínov alebo hmyzích hotelov, ktoré tam podporia nejaké drobné bestavovce a opeľovače, ktoré sú dôležité pre sady. A teda tým si myslím, že tá udržateľnosť bude ako tak zaručená, že budeme stále v kontakte s tými školami a teda sledovať, čo robia a podporovať ich v ich aktivitách. Plánujete do budúcnosti aj pridať nejaké iné odrody stromov alebo iné stromy, prípadne kríky? Je možné, že v budúcnosti rozšírime ten projekt aj o iné ovocné stromy, možno nejaké drobnoplodé, raritné ovocné kríky, ktoré školám budeme odporúčať si vysadiť na školských areáloch. Ale vlastne tým jabloniam a hruškám sa venujeme najmä preto, lebo máme s nimi nejakú už dlhoročnú skúsenosť a stále je to ovocie, ktoré sa dá ako tak dobre určiť, keď si to porovnávame napríklad so slivkami, s marhulami alebo s orechmi, ktoré sú naozaj veľmi ťažké určiť na úroveň odrôd. Tak tá pestrosť tých jabloní a hrušiek je ešte ako tak rozpoznateľná aj pre možno bežných laikov a na tom kurze sa vieme naučiť pár odrôd rozoznávať spolu so žiakmi. Pre koho je vlastne určený tento projekt a ako by sa prípadní zájemcovia mohli zapojiť? Tak projekt je určený pre základné a stredné školy z celého Slovenska a záujemcovia sa môžu zapojiť v ďalšom ročníku, ktorý plánujeme vyhlásiť na jar v roku 2019. Stačí len mať školský areál a pozemok, kam sa zmestí nejakých 8 až 10 ovocných stromov, silnejšie rastúcich a teda vyšších. Tiež súhlas majiteľa pozemku. A nadšenie sa do projektu zapojiť a pracovať na všetkých aktivitách.